Body Zap YouTube. Je cca 7 hodín ráno a ja som si práve chystal raňajky. Ako môžeš vidieť, moja čivava breše, lebo chce ísť vonku a treba jej pichnúť inzulín, teda jemu. Lenže ja som nedávno vstal, som extrémne hladný a práve som si spravil raňajky a tým, že je pôst, tak dneska nejeme meso. No takže takto vyzerá finálny produkt. Ešte som si tam dzigol pár paradajky, vieš, lebo však zelenina, vláknina a tak, zasytenie. Ale jedna veľmi dôležitá vec a jedna veľmi dôležitá novina je, že ma oslovila jedna prestížna značka na spoluprácu. A ja ti ukážem, čo som si objednal a aká značka to je a aký mám kodík na zľavu. Takže sa veľmi teším z toho. Takže ti ukážem neskôr v tomto videu, ale prvé sa idem najesť, idem pozrieť, čo ten pes chce, idem mu pichnúť inzulín. Kde je naša čivava? Maxim! Tam je. Pozrite, to je životík proste, chápeš? To je životík. Neplatí ti to žiaden nájom, vieš, proste nič, ani inzulín, ani jedlo, proste žiadne peniaze ti to nedáva. No kamoši. Ideme na to. Tada! Môj prvý shipment, ktorý som si objednal v rámci spolupráce s značkou MyProtein. Tada! Som dosť delulu teraz aktuálne, lebo ti poviem, že mi do e-mailu prišlo, že mi to majú rozdeliť na dve shipmenty. Ten shipment, teda dva. Ale ten druhý shipment je v nedohľadne a neviem teda, že či tu mám všetko, či tu nemám všetko. Tá krabica je dosť veľká, no ale začneme postupne. Dobre, na všetko, na celý sortiment, keď nakúpiš s kódom STOFI, máš 44% zľavu. Čiže STOFI, STOFI, hej, 44% off, great deal, rozumieš ma, hej? Začneme s nejakými vzorkami, ja som naobjednával strašne veľa vzoriek, lebo poslednú dobu tam mali dosť veľa noviniek, ktorých ja som proste neoskúšal a teda musel som kúpiť trošku viac vzoriek. Toto všetko sú vzorky. Vzorky proteínov, prosím pekne, hej. Tu mám nejaký Impact Whey, ale toto. To je Clear Whey proteín, prosím pekne. To je, že 21 gramov bielkovín, také becáčka, to ma vôbec nezaujíma. Low sugar, ale chuť to jak šumienková voda, že vraj som videl na internete a že proste ľudia, ktorí majú problém piť proteíny, takže toto si môžu hrknúť, hej, čiže toto sú proste vzorky. Dobre. Potom ja som strašne miloval ich sladkosti a často som si ich kupoval. Naposledy som mal takých Kinder Bueno, vieš, to mi sestra dala. Tuším, že na Vianoce, alebo na čo to bolo, už neviem. Tu mám taký layer bar, chocolate easter egg, toto je dobré, toto je fakt, že dobré. Hej, to ti ukážem. Tu mám svoju brownie, toto brownie milujem. Ja mám teraz chocolate chunk, ale majú aj white chocolate, obidve sú strašne dobré. A tieto pop roll, tieto sú nejakým, že Kapitán Amerika, Marvel, I don't know, vieš, akože neviem. Mal som už tie pop rollky, dobré sú, ale tieto pri chute 200 som nemal, čiže toto musíme oskúšať, otestovať. Čo by to bola za MyProtein spolupráca, ak by som tam nemal proste jeden veľký proteín. Proste biela čokoláda, strop. Od MyProteinu vždy som objednával buď bielu čokoládu, buď vanilku a som bral väčšinou aj tie veľké 5-kilové, lebo ak máš túto zľavu, ja som furt väčšinou čakal, kým nejaký influencer nebude mať zľavu, keď som to niekedy kupoval. A keď máš túto zľavu, sa ti to strašne oplatí, je to strašne lacné a dobrá cena tam je. Že ja väčšinou som vždy bral veľké balenie, lenže teraz som zobral len kilové, lebo nie som v diete a mi netreba až tak tie bielkoviny. Vieš, že dávam to v pohode z jedla, takže som sa nejakým spôsobom na to, vieš, akože nefokusoval. Ďalej som si zobral shaker, takýto čierny, úplne vieš, taký pekný je. Shaker čierny, taký estetičný. No a poďme na to najlepšie a to je oblečenie, prosím pekne. Hej, ideme skúšať vlachy. Čo ti poviem? Ideme skúšať vlachy. Toho tu mám strašne veľké očakávania. Tu ti dám nejakú fotku, ako to vyzeralo. Vieš, poviem na rovinu, že na tej fotke tá farba je úplne otrasná. Lenže vieme, aká je fotka, aká je realita. A neviem prečo zase ja som vychytal, že tam nemajú žiadne veľkosti. A ja som si chcel objednať toľko lachov a toľko, vieš, tých vecí, lenže tam nemali proste veľkosti. A proste z tej mikiny mali zelenú, krásnu zelenú, proste takú, vieš, takú smaragdovo zelenú. Hádaj čo, bič. Nemali moju veľkosť. Takže som si zobral túto žltú v nadeji, že to nebude také, jak na fotkách, že bude kus krajšia tá farba. A ono to není žltá, ale ono to je také sivá. Také iné to je, vieš, pozeraj. Vidíš, také
také zeleno niečo, neviem, vieš, dať čo také medzi. Bars dobre ti to je, dobre to vyzerá. Move Club, joj, počkaj, bo tu sa zabijem na tomto. Som zobral XL-ko, jak mi to bude veľké, dobijem takoho, jasné, že mi to veľké. Ja neviem, prečo sa mi toto tu deje, ale je mi to veľké. Kurva, čo teraz s tým? Musím to vrátiť. Ja už nemám náladu ísť ďalej pozerať, lebo no toto som sa spodal. K tomu mám aj tepláky a mi to je veľké. Jak mi tepláky budú malé, tak dobijem, reálne dobijem takoho, fakt. Tepláky sú mi A tepláky majú zips, neverím na vreckách, to som ani nevedel. Normálne strop, top, hrot. No, tepláky si nechávame a z tej mikiny buď ju vrátim, alebo ju dám babke z nej odstrihnúť, vieš, že proste poviem babi, odstrihni mi z nej. Nervy mám, lebo proste, chápeš, veľkú mikinu kúpim, ale však išiel som podľa measurementov tam, vieš, ale neviem, trička boli oversize, dúfam, že som kúpil dobré veľkosti, lebo no, z toho trička odstrihnem, už teraz vidím. Akože je mi veľké, ale keď z neho odstrihnem, bude dobre. Možno, že aj rukávy nechám, možno, že z nich odstrihnem, ešte neviem. A ešte jednu mikinu som tu mal takú favorite, čo som si len... To bude asi táto, ešte len, bože, prosím, nech je dobrá. To je tota. Pozeraj. Tu má vzadu ešte taký nápis. Je so zipsom tu nahore a s kapucňou a strašne sa mi páči, má aj vrecka, ale nech je dobrá, pane Bože, prosím. Táto čierna mikina by aj mohla byť. No a tak, akože nebudem ti ukazovať už asi všetko, vieš, no. Nakúpil som celkom dosť toho, budem postupne dávať ešte aj na Instagram nejaké taste testy. Toto chcem samozrejme ochutnať, čiže potom možno, že ma môžeš sledovať aj na Instagrame, aby toto video nemalo 20 minút môjho unboxingu. A ideme cvičiť v novom oblečení. Či by si mi z nich neodstrihla. A čo možno z toho hrubého? Z jakého hrubého? Z tej bikiny. Tá lebo mi je veľká. Čo mu nemôžeš ostrihovať? Jo, i co te dotyče z... Ale však ja ten pás tam práve že nechcem mať. Tak bude voľne. No však bez toho pasu chcem. No to teple, nie? Co ceple? Teple, to hrubé na zimu. To není hrubé, to však práve za to, však to do fitka, že by som še nepocil pás. Jaj. Co to máš? No kamoši, pozrite, aký mám dneska fit. Mám tie tepláky, vieš, čo sú mi dobré. A babka mi odstrihla z tohto trička. Vieš, čo bolo také dlhé? Povedz, dobre to je, vieš, teraz pozeraj. Hej, tu na všetko, vieš, svieti. Dokonale.